Detský folklórny súbor Čakanka je už niekoľko rokov neodmysliteľnou súčasťou nášho mesta. Zachováva ľudové zvyky, tance a spevy nášho regiónu. Podujatie, s ktorým prišli tentoraz, bolo výnimočné nielen vďaka vynikajúcim výkonom jej členov, ale zároveň folklórny súbor takýmto spôsobom oslavil svoje významné jubileum. Ubehlo už neuveriteľných 20 rokov od založenia detského folklórneho súboru Čakanka. Pri tejto vzácnej príležitosti si pre širokú verejnosť pripravili bohatý program. Na divadelných doskách Mestského kultúrneho strediska sa spomínaný folklórny súbor predstavil s originálnym podujatím s názvom Ako bolo kedysi a dnes. Choreografkou bola opäť vedúca súboru Alexandra Tobiášová, ktorá s deťmi nacvičila program plný spevu a tancov. My sme mali najprv sústredenie, tam sme vymýšľali veľa vecí a pani učiteľka nám hlavne s tým veľmi pomáhala. Za to ďakujeme. Náš program pozostával z rôznych tancov, napríklad džitko, sečkársky, rôzne mijavské tance, spevy. Hodinový program bol skutočná pastva nielen pre oči, ale i uši. Kedysi mali možnosť diváci vychutnať plnými dúškami ten najkrajší folklór z nášho regiónu. Pre samým sme chceli vlastne povedať, že život nie je len o moderných technikách, aplikáciách ako Facebook a Twitter, ale chceli sme tým povedať, že treba sa aj pohybovať, nadýchať sa čerstvého vzduchu a troška sa aj zabaviť vonku, nie len doma a za počítačom. V tomto programe sme prezentovali aj tance, ktoré sme predviedli poprvýkrát. Sečkársky, metlový, húsky. Podujete, ako bolo kedysi a dnes, ako aj všetky vystúpenia, vždy zožnú u divákov veľký úspech, a to nielen vďaka nadanej vedúcej a jej kreatívnym choreografiám, ale i dobrým vzťahom medzi samotnými členmi súboru. Našla som si tu veľa kamarátov, napríklad Júka, Janka, Tanička, Saška. Sme dobrý kolektív. Veľmi sme dobrá partia a všetko. Do ďalších rokov prajeme Čakanke veľa zodratých topánok a šťastných detí, ktoré vďaka folklórnemu súboru v sebe objavia skrytý talent. Lucia Porubanová, Televízia Pohoda.